Dobre, ideme na to. Ideme. Oh, hádam, gute Besserung dir. Dankeschön. Also, so kommt es ihm am Abend. So eine Stimme. Oh mein Gott. Dobre, takže sem sme mali ísť. Vás do piče, tu bude tá kunda zasratá. Áno. Oh mein Gott. Ja už sa teraz bojím. Ja, že možno náhodou si už zvykla. Už ho počujem. No dobré, a teraz ktorou stranou mám ísť? No. Keďže vieme, že je vľavo, tak môžeme ísť dopredu. Behem tam. No, neviem, čo tam bude, lebo asi skôr budeme musieť ísť stať, kde ona stojí, ale neviem. Mám ísť zase do tých dverí. Ja by som išla aj do týchto. Alebo tady to poza barák. Môže skúsiť? Ja neviem, či chcem. Niečo budeš musieť spraviť. Počuješ ju? Teraz je otočená, nie? Nie, je otočená ku mne. Jaj? To určite uvidí. Ježiš, fú. Ale to nie je tá istá, čo nás naháňala najprv, nie? To nie je tá Marta. Ja neviem. Ahoj, ahoj. Dobre, tak kade? Neviem. Normálne cez stenu. Čo? Normálne cez stenu. Kurva! It's up there, isn't it? OK. Jak som za ňu vyhodil 2000 eur? Jak to? Píšu. Skúsiť. Tak to nie je tento. Tak to je ten druhý. Počkaj, teraz sa otočím a ona tu bude. To by si ju počula. Hej, to je okno. Toto okno sa ti nedá otvoriť? Dá. Zavri to okno. Dúfam, že tu nikto vnútri nie je. Do piče dúfam, lebo ty kokos až tu... Lebo až tu volá, kto je, tak ma drbne, ty vole. Tak mali vypnuté svetlo, tak hádam nie. Myslíš, že by tu nikto nebol? Nemyslím si, no. Možno bude baterka v pivnici. A tu je. Aha, to je baterka. Dole. Super. Ako moc sa mi tam dole kurva nechce ísť. No, aj sa tam svieti. Však uvidíme. Mám tam ísť? No skús. Však zadaj, ťa zabijem. Ja ťa zadrnem. Tak ja ti len pomáham. Ďakujem. Neviem, kurva, či sa mi... Ale tak ten zvuk by mi povedal, že tu niečo je, nie? Pravda. No lenže teraz čo? No teraz poďme zase oknom von. Skúsime takisto ten druhý dom. Skúsime ktorý? prebehnúť. Tam, kde ťa zajebal ten jeden. Že by sme nešli cez dvere, ale že naokolo. A... Tade to cez toto okno, či čo myslíš? Áno, hej. Že ideme sa naspäť von, lebo už sme to tu poobzerali. Ale prečo prieska tým oknom tak veľmi to piči? On sa nebojí. No a on sa nebojí, kurva, ale ja áno. A aj počula. Naokolo. Dobre, tak ideme. Šprintom. A ona je rovno tam, no. Poď naspäť cez tento plot. Pozri sa, či tam nie je okno. A stojí tam, či tam nestojí? Ona je určite tam hneď za roh. Do piče. Ahoj, Marko. Ty vole, ale prečo mi to raz ukazuje, že je napravo a potom naľavo, kde je v piči? Však je napravo. Dobre, takže naspäť cez tento plot. A toto nie je okno? Ako nechcem byť zlá, ale mne sa tam zrovna moc nechce. Ja viem. Ja viem. Ja si ani nemyslím, že tam nejaká baterka je. A toto je akurát... Prečo som tam padla? Asi si kliknem niečo. No ja som na to klikla, to áno, ale idem sa schovať.
tomto súde vydržím. Neviem. Fuck my life. Tu je napísané, že vraj, No, že tá dedinčanka, čo je vonku, no. že ona tiež akože dáva pozor na tento areál, ale že ona ti nič nespraví, kým nie si moc blízko pri nej. Že môžeš ísť okolo nej, čo sú tie, vieš, tie schody domčekov, že proste čo najďalej od niečo môžeš, ale že vraj ona ti neublíži. A chceme tomu veriť? To na internete to je napísané. Nevieš všetkému, čo je na internete? No tak, rozprávali o nejakej hre, ktorú hrali, tak dúfam, že vedia, čo rozprávajú. A toto je napísané, ako sme sa rozprávali, že pôjdeš okolo toho prvého domu, čo je teraz, čo si povedala, pôjdeš cez plot a pod plot a že vraj tam bude okno, do ktorého musíš ísť. Počkaj, čo? Takže nie toto, ale že ďalšie okno by malo byť tam na druhej strane za tebou. Že hinto možno. Á, okej. Hin- Počkaj, a hin tam- A to len musíš zobrať baterku a ísť zase von, lebo že tam vnútri sú ľudia. Ale neviem, ktoré okno myslia. Toto, čo je hneď? Čakajte, že stojí jen tak kurva zasrata. Ach, to piče. Do tohto okna? Neviem, skús? Asi nie, ale to je moc vysoko. No ale tady neprejdem. Tady to sa nedá ísť. Keď si bola tam dole, tak tam nebolo ďalej nič. Tam boli iba dvere. Hra, ktorá je veľmi podobná tejto, trochu. A tam mu proste odjebali prsty, vieš? A celú hru nemal prsty. Tak ja som si myslela, že však nemá prsty, nie, ale to nie je táto hra. Tu sú nejaké dvere. To nie, otvoríme. Piče. Tuto by mala byť baterka. Lenže, hej, Aha, no dobre. Lenže odtiaľ to mám rýchlo prchať, hej? hej, ale tie dvere sú zavreté, takže no, mne sa zdá, že tí ľudia, čo sú vnútri, by ťa nemali vidieť a počuť. A tak skúš čo najrýchlejšie. No ja neviem. Mne sa tam nechce. Si povedala, že sa nemám rýchlo prchať. No dobre, idem na to. No, dobre. Utekaj! Super, Zavri to. Zavri to. Zavri to okno. Už sa nedá zavrieť. asi netreba. No a teraz, keď pôjdeš bližšie k tým schodám, tak sa len daj akože nižšie. A choď po tie schody popri stene. A ona sa bude na teba pozerať, ale ona nič nespraví. No a kde stojí teda? Však hintam, na tej trochu doprava. Na ceste. Ale na Mala- či napravo? Počkaj. Napravo. Mám ísť bližšie k tým schodom. Na schody pôjdeš, no. Lebo tam, kde si teraz, ten dom na tvojej pravej strane, tam pôjdeme donútra. Tak, a ideme hore. A cez tieto dvere. Viac nemám úplnú halušku. No a ďalej som nepozerala, tak môžem to ďalej pozerať, ak chceš. No tak pozri. Tak keď bude mať prísť nejaký jumpscare, tak daj vedieť. Dobre. Alebo niečo. Čoho by som sa mala zlaknúť? Prečo ju furt počujem, ty vole? Ježiš. Toto je neskutočne creepy barák, ty vole. Ty kokot. You can hide by crawling under beds. Prečo by som sa schovávala? Ako mám sa schovať, či čo? Či ako čo? Hej, ja ho furt počujem, ty vole. To ich budeš dlho počuť. No a kade mám ísť teda? No. No, pôjdeš na balkón. No. Potom cez zábradlie sa zavesíš. No môžeš. Zahráme. Toto, čo si spievala pred včerom? Ježiš, počkaj, čo to bolo? Na. Mal ja. Tak, hej, a tuto môžeš hneď ísť dole. A potom len dozadu kráčaj. Však ale jak, kurva? Nedá sa ti... O, počkaj, čo to bolo? Čo je Q a E? Toto je Q, Nie? toto je E. A čím skáčeš? Ja neviem, S-Paceom. S-Paceom. Wow. Tak to asi nie. A kliknutím náhodou. Keď sa zavesíš a klikneš.
Aha. Môže byť. No, Kde je? teraz? Nejde za mnou? Dobre, Stoj tam len. No, prečo ma nôž? Nechce na mňa zautočiť. Neviem. Tuto skús byť v tieni skôr, lebo že vraj hýn tam niekde, kde si teraz mierila za tým ohňom. Aha. Na toho musíš dať pozor. V kríkoch a v tráve by ťa nemal vidieť. To si mi skoro povedala, ty vole. No lebo vo videu bol oveľa ďalej. Jasne, že ma našiel. No môžeš utíkať. Aha. Dobre, nechám sa zajebať. Aspoň vieme. Lebo vo videu to som pošla cez to celé. Alt. Aha. A čo to bolo? Altko. Alt. Dobre. Takže toto bude ťažšia časť, sa mi zdá, lebo sa... Schovala. Dobre, idem, hej. Och, Poď. ty kokos. Daj pozor. Wow. Ty kokot. Videla si to? Jú. Celkom kúsok si išla. To čo bolo? Jú. No, Rozmýšľam nad ním. A kde kto sedel? No, niekde vnútri, ale ja vôbec neviem, ktorými dverami on išiel, vieš? Toto už ideme naslepo trochu. Tak pozri ešte raz. To si im počkaj. Do toho súdu sa nezmestím. Ten je zavretý. Nie. Takže... Kde to bolo? Boha, tú starku ešte furt počujem tu, ty kokot. Nejde mi to video načítať teraz. Píče. Neviem prečo. Ale nie som si istá. Ale tak uvidíme, no. No. A tuto nepôjdeš. Tam nejdeš, ale na pravej strane. Tam sú schody, tam pôjdeš hore. OK. Jumpscare žiadny? Nemal by byť. No to je rádio. Nie, to nie je rádio, to niekto spieva. No viem, že tam, čo máš to veľké okno, tam leží niekto na zemi, ktorý by ťa zaútočil. Není to tá tetka, čo to tam? Presne to tam ten na zemi? No môže byť. Hej, Aha, táto. áno. No. Počkaj, tí ľudia tu sú ujebaní. Fakt, reálne ujebaní. Žiadna paterka, nič. Ty vole, ale chápeš to, jaká je tu starú? Zo spodu môžeš počuť až sem. Jaký libesbrief? OK. A hinte dvere tam. Tam je generátor. Ja si myslím, že už teraz som posratá z toho, že ho budem chcieť zapnúť. Ale zavri dvere za sebou. No. A možno bude jumpscare. Neviem, či bude len, že vieme, že sa tá zjaví. A neviem, či z toho spravia jumpscare, alebo nie. Dobre, takže ho ideme naštartovať. That's gotta be it. If I can find my way back to the elevator. Ešte raz? Ešte potiahni? Ešte. Dobre. Teraz sa otočím? Môžeš. Oh, fuck me. No, musíme počkať, kým ona pôjde... Jaj? Ona nám otvorila dvere? Musíme počkať, kým pôjde dole. Ale teraz bude ťažká časť. Teraz bude Marta. Teraz bude Marta, hej? Jup. No. A vo vysokej tráve by ťa nemala vidieť, ale súd neviem, ako funguje na ňu. Tak a ako budem vedieť, že kde tá Marta je? Neviem. Podľa kamery to pôjde? Asi hej. Dominik, čo myslíš? Počkať, kým odíde, ale ona tu furt je. Nie, no na internete písali, že máme počkať, kým pôjde o poschodie nižšie. No však už je o poschodie nižšie. Tak teraz by to malo byť v pohode, že pôjdeme okolo nej. No za ňou proste. Ona ostane takto rozprávať a proste nič nespraví. Ja nechcem skapať. Neskapeš. To nechce ísť znova. Do píče. No, Dominik, čo na to povieš? Snaha sa cení. Tak môžem ísť okolo nej? A daj sa dole. Hej, a choď sa ňou. Ale akože inak sme mali strašne veľa šťastia, keď sme už išli sem. Že tí dvaja proste nevybehli. No, to mi ver. Dobre. A keď sa zjaví, tak príde nejaký zvuk? Mne sa zdá, že hej. Takže ona sa zjaví trochu v diaľke. Tak som to videla na jeho videu. Potom budeš počuť, že... A to bolo to trochu vtipné, lebo proste v tom videu sme videli
jednoho s lampážom proste uteká strašne rýchlo preč. Až potom sa zjavila ona a on že ja chápem, prečo on uteká, ja chápem. Čo to kto povedal? Ten typek vo videu, čo to hral. No dobré, tak pomaličky, toto nám už nikto neublíži, okrem kým sa ona zjaví. Takže musíme proste len dolebehať a po ceste si len všímaj nejaké toto súdy. A on inak, keď pôjdeš takto hneď rovno, No. tam je taký pokazený most, on išiel hintať, že on skočil z toho mostu dole. No. Neviem, či to tiež chce spraviť. A zomrel? Nie, len trochu mu ublížilo, ale tam je aj vysoká tráva, takže tam by ťa aj ona nemusela všimnúť, keď sa zjaví. Falafelíček prepečený. No. To hej. Dobre, idem do toho súdu. Takže aby si vedela, že tam idem. Dobre. Počkaj, takže kde? Tu za týmito schodami? Neviem, počkaj, choď tam. Nechcem tam ísť. Ja viem, ale budeš musieť. Daj nočné videnie, hej, malo by to byť tam, ale keď sa približíme trochu, tak uvidíme. Do tohto súdu sa ale nezmestím. Tu je ten balkón, Nie. ktorého sme padali. Hej, ale nie ten súd, mal by tam byť ešte jeden. V tej uličke. Ešte sa nezjavila, takže je fajn. Tam, hinten. Dobre. Takže tam sa mám schovať. Hej. Dobre, tak idem dopredu, no nech sa zjaví. Určite. Kde je? Dobre. Ona sa ti možno zjaví nad súdom, ale nemala by nič spraviť. Ježiš. Ty vole. Ale nespravila nič. Teraz ide naspäť, ale mala by sa hore vrátiť. Keď pôjde... Áno. Už ma naháňa? Neviem, ale nebudeme sa pozerať. Kam ideme? Ešte hore. Nie, tam, na ľavej strane, hej. Na pravej. Dobre. Ty Super. Čo tiebe? Ja som sa tam zasekla v kameňoch. Ja som videla, ale ona nás nenaháňala, to len ukázali takto. Ježiš. My sme to zvládli. Ďakujem za srdiečko. Aha, nahráva volačo. Nestihol to. Ezekiel. What's your name? Ezekiel. Čo tam je aj táto hlava? Jo, Ezekiel. Tu nič není. Čo moc. Baterky tiež neviem, nevšimla som si, že by našiel. Mám ísť rovno Ale- k tej studni? Či to mám Môžeš. ísť naokolo? Nemal by tam nikto byť, takže môžeš aj rovno tam. Potom, keď budeš počúvať spievanie, to že vraj prichádza z kostolu pozadí, ale neviem, či má pravdu alebo nie. Tam spievajú, či nie? Hej. Áno. Tak keď sa pozrieš, tak len nepozeraj. A musím na to niečo kliknúť? Hej, musím ísť bližšie a nad tým proste. Ježiš Kriste. A teraz sme v tých... A už sa to uložilo. Super. Ty vole, fuj. Potom sa musíme šplhať cez toto. Čo tu mám, ty kokos, počúvať? Bude tu nejaký jumpscare? Zatiaľ nie. Len to, že niekto bude kričať o pomoc, alebo čo ja viem. To niečo A šepkanie, šepká, hej. ty kokos. No to tiež, ale že vraj... On nemal žiaden jumpscare, on len išiel, im nepadol cez to. Do nejaké triedy. Ja sa tam tišiel, lebo... A káde, doľava, doprava? Aha, asi sem. Máš len jedna cesta, sa mi zdá. Čo to je, kurva? To je len flashback. Dobre, keď padneme, tak končíme. Lebo však o 7. Už je 7. Už je. Mne sa tak, keď pôjdeš doľava, teraz Nejde mi čo nič. skoro padneš. Tak choď trochu dozadu. Aha, A potom doľava. nejde mi. Či? Nejde mi doľava. Aha. Vole. Akože sa zlaknem, hovoríš, hej? Možno toto. Hej. Tak. A ďalej som nevidela. Dobre. Ale dneska si to veľmi dobre hrala. Ďakujem. Budem potrebovať, keď dohrám túto hru, budem potrebovať terapiu. Elektrošokom. Ďakujem za like, Dominiček. Hej, takto keď ma aspoň upozorníš, že čo príde, tak aspoň trochu sa viem pripraviť, vieš? A není to pre mňa úplne až také stresujúce, ale tyko 4. dajme tomu. O 4. skôr. No, dobre. Tak o 4. sa tu môžeme vidieť v nedeľu. Počkaj, ja to skúsim, že... Keď tam